Co za to se mnou stalo? Kde jsem to? Kde to jsem, sakra? Aspoň voda tu je. Aspoň si mám utrieť túto ránu. Haló! Haló! Je tu niekto? Haló! Asi tu nikto nie je. Aspoň moja šilcovka tu je. Áno, je to moja. Budem si to musieť zviazať. Haló, naozaj tu nikto nie je? Och, tam to čo je? Čo to je? To vyzerá ako nejaké domy. Tu takto musí bývať. Áááá, to sú domorodci! Ja som... Jano! Pusti sa ma! Pomoc! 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 Ajo, to je ešte nie, ešte skoro malá. A čo to je? Sú domorodci ma chytili. Sebo! Kto je to? Pomoc!